Čaute ľudia, som Macikex a vítam vás pri prvom vlogu. V tomto vlogu bude ako taká téma, že moc vám ďakujem za tých 30 vlogov. Za 30 odberov a moc sa ma potešili, ja som myslel, že budem mať ledva nejakých 10. Tak. A už mám 31, nemáte sa čo obáť, ja som neprestal natáčať, len som mal problémy s mobilom a mám ešte problémy trocha, len ešte s Mobizenom mám problém. Vylízaný som. Takže. Tak no a táček, ohníváček. Takže nemáte sa čo obáť, že prestanem natáčať a môžete mi písať do komentárov pod video, že nejaké otázky a ja vám vo videu odpoviem. Toto nebude posledný vlog, ale ja nebol ani prvý. Toto je prvý vlog a nie posledný. Takže máte sa na čo tešiť. Všelijaké otázky mi dávajte a to je sranda. No. Tak zatiaľ čus.